Je piatok 16. októbra, na rade sú správy v slovenskom jazyku. Najnovšie údaje ohľadom koronavírusu. Za posledný deň bolo v Srbsku testovaných 7429 ľudí, z nich 265 malo pozitívne výsledky. Momentálne je s touto diagnózou hospitalizovaných 365 pacientov a 23 sú napojení na respirátory. Krízový štáb v boji proti koronavírusu sa v dôsledku zvýšeného počtu novonakazených rozhodol vydať nové opatrenia, ktoré odteraz platia. Po skončení ich zasadnutia doktorka Daria Kisičová-Tepavčevičová vyhlásila, že je naďalej povinné nosiť ochranné rúška vo verejnom zatvorenom priestore a na otvorenom priestore to nie je povinné, ale doporučuje sa to. Tiež rozhodli o tom, že lokálne samosprávy nebudú môcť vydávať špeciálne povolenia na organizáciu rôznych masovejších verejných zoskupovaní a zostrená bude aj kontrola dodržiavania nariadení, ku ktorým patrí napríklad zatváranie všetkých prevádzok do 23. hodiny a zoskupovanie maximálne 30 ľudí na jednom mieste. Od pondelka bude Belehradská aréna opäť pripravená prijímať prípadných nových pacientov. Podľa Tepavčevičovej situácia v Srbsku je oveľa priaznivejšia ako v iných európskych krajinách, avšak naďalej je potrebné dodržiavať pravidlo ROR, ruky, odstup, rúško. Prvýkrát po 15 rokoch sa srbskí občania môžu nechať zaočkovať proti sezónnej chrípke domácimi vakcínami, ktoré vyrába inštitút Torlak. V priebehu dneška a zajtrajška vakcíny budú distribuované do všetkých domovov zdravia v celom Srbsku. Riaditeľka Torlaku Vera Stojilkovičová povedala, že 50 000 vakcín bolo odoslaných dnes ráno a v pláne je vyrobiť ešte 250 000 vakcín, ktoré sa budú distribuovať postupne. Minister zdravotníctva Zlatibor Lončar doplnil, že inštitút Torlak okrem očkovacej látky proti sezónnej chrípke vyrába aj ďalšie vakcíny, napríklad proti diftérii a tetanu, aj antisérum na hadí jed či probiotika. Minister vnútra Nebojša Stefanovič pochválil prácu príslušníkov polície, ktorí v predchádzajúcich dvoch dňoch vo viacerých akciách zatkli 13 osôb, odhalili tri organizované kriminálne skupiny, ktoré sa zaoberali distribúciou narkotík a zhabali vyše 20 kg heroínu a syntetických drog. Dodal, že od začiatku roka v takýchto akciách bolo zhabaných takmer 500 kg amfetamínu, extázy, heroínu a iných syntetických drog. Stefanovič počiarkol, že za prvých 10 mesiacov tohto roku bolo zatknutých viac ako 1250 dílerov rozličných druhov narkotík. Na diaľnici na uzle Nová Pazova do 31. októbra je zmenený režim v doprave. Momentálne sa robia práce na ľavej strane diaľnice, preto je doprava presmerovaná do pravého cestného pruhu, vyhlásil Darko Christov zo zodpovedného dozorného orgánu. Práce trvajú od mája, kvôli špecifickej situácii sa musia vykonávať po fázach, no aktuálne sa vykonávajú už záverečné práce, ktoré by mali byť hotové do konca novembra. Najdôležitejšia časť práce, montáž štyroch hlavných nosičov nadjazdu, je hotová. Pre vodičov teda upozornenie, zo smeru od Nového Sadu na Belehrad doprava sa odvíja v odstavnom pruhu a zo smeru od Belehradu na Nový Sad v ľavom jazdnom pruhu. Nadjazd je aj naďalej zatvorený. Rovnako je zatvorený aj výjazd na Novú Pazovu zo smeru Belehrad. Alternatívnymi výjazdmi sú uzly Nové Bánovce a Stará Pazova. Príslušníci ministerstva vnútra v Indii chytili v noci okolo 1 hodiny 24-ročného mladíka s iniciálkami ŽS, ktorý žije v blízkosti Indie, a to z dôvodu podozrenia, že sa dopustil trestného činu sexuálneho obťažovania nezletilej osoby. Je podozrivý, že sa nevhodne dotýkal a obťažoval 13-ročné dievča. Mladík bol zadržaný na 48 hodín a ďalej poputuje pred vyšší verejný súd v Sremskej Mitrovici. V Srbsku sa 16. október zaznamenáva ako Svetový deň potravy. Tento deň je podporovaný Svetovou zdravotníckou organizáciou od roku 1981 a od roku 2001 ho podporuje aj Ministerstvo zdravotníctva Srbska. Tohto roku je hlavným motom Staraj sa, krm a podporuj, všetci spolu, naše kroky sú našou budúcnosťou. Dôraz sa dáva na posilnenie potravinových reťazcov a zníženie počtu hladujúcich vo svete. Obecná organizácia Červeného kríža zaznamenáva aj 17. október, a to ako Medzinárodný deň boja proti hladu, a bude rozdávať varené jedlá 570 užívateľom národnej kuchyne zo Staropazovskej obce. Títo užívatelia dostanú aj balíčky s medom, cestovinami a mäsovými výrobkami.
Mladá staropazovská herečka Teodora Kušičová spolu s kolegyňou Danicou Petrovičovou sa dnes pred domácim publikom predvedú v divadelnom predstavení s názvom Adrenalín alebo Zvykanie si na peklo. Ide o satíru podľa textu Miriany Ojdanovičovej a dvojica herečiek sa v Starej Pazove predstaví prvýkrát, a to z humanitárnych dôvodov. Výťažok z predaja vstupeniek chcú venovať 33-ročnému Draženovi Vučičovi z Nového Sadu, ktorý sa lieči z ochorenia lymfatických uzlín. Pacient potrebuje 180 000 eur na liečenie v Izraeli. Humanitárne predstavenie začína dnes o 20. hodine v divadelnej sále v Starej Pazove a vstupenka stojí 250 dinárov. Celá pozornosť 13. kola srbskej futbalovej ligy Vojvodiny sa určite sústredí na obecné derby, v ktorom sa v nedeľu v Starej Pazove stretnú Jednota a Omladinac z Nových Bánoviec. Jednota je momentálne o jeden bod pred Omladincom. Futbalisti Dunaja budú hosťovať v Novom Sade, kde sa stretnú s Mladosťou. Volejbalistky Jednoty zajtra odohrajú zápas 6. kola Superligy Srbska v Zrenjanine a hrať budú proti Kleku. Hráčky z Kleku po 5 odohraných kolách nezaznamenali ešte ani jednu výhru a naše hráčky z Jednoty doteraz odohrali 4 zápasy, z čoho 2-krát zvíťazili a 2-krát prehrali. Aké bude počasie cez víkend? V sobotu polooblačno, avšak viac oblakov než lúčov. Teploty od 9 do 11 stupňov a slabší vietor zafúka zo západu. V nedeľu viac slnečných intervalov, ale meteorológovia nevylučujú ani krátkotrvajúci slabý dážď. Teploty vo väčšom rozmedzi od 7 do 13 stupňov a slabý vietor zo severozápadu. A ako bodka za správami, meninové blahoželanie, je tu prevaha mužov. Dnes oslavujú Gál a Vladimíra, zajtra Božej a Ignác a v nedeľu Lukáš. Všetko najlepšie. Správy končia. Pekný víkend.